Cecky si zabil. Sa nelepnúti, Robíš si dobrá kokota, ty kokos. Koľko brácho, ale toto sú... Daj spolu nohy. A zvihni ty šušťáky, ty Nech ti kokot. skáčeš nohami, jak tam. Hej, do piče si jak Nitrančan, pravý originál Nitra, ty kokot. Prečo? Šušťáky a Ja, tepánky. vidíš, Ale to je dobré, čo? To je štýl. Ukáž brácho, zvihni onu. Biele a červené, vieš, iba poďal do lesa, tu si kúpiť celý deň sa nedostoja. Upiči. Ja keď mne sa malo čo páči, ale nezáleží o peniaze, vieš. Tomu ver. Jeb Čo na- sa jeb smeješ? na to, jeb na Čo to. sa smeješ? Chceli by som s tebou robiť klip do piče. By som tancoval tam. Čo sa smeješ? Frajer, tu som s mojimi kamarátmi piešťanskými. Cigánmi. Tu je Regan. Čo? Frajer, Baro Frajeris. Čo hovoríš ty na jeboty? Sú perfektné. Podľa mňa sú Štýlové. popiči. Akurát sú, už som nedostané malé, samé veľké sú tam už. Ale aj ty si zabil boty, brat. Ja mám také pojebané pičoviny. On má dobre, pozri sa utek. Také nosil Fantomas, ty kokos. No práve, že ty vole. Čak od toho som to opúkal, hej. To je žijúca. Pusti to To CDčko. je mŕtvá žijúca legenda. Ale aj ty si zabil. No, Ente nosil Vinetu. ale ináč o nej Vinetu, ja som od Četreho. Vieš, aké mám ja? Jaké máš, no ukáž ich. Vieš, aké podľa teba? Čo to je, jaká značka? Kany? Ne. Louis Vuitton? Tomu ver. Vieš, koľko stáli? Desinu? Pridaj. 15. Koľko? Čo si dozore? Koľko stáli? 150 eur? Za čo? 20 litrov. Zadže to To boty, sú však to moje, máš milionárskú značku. To máš face, tu drahšie topánky už nemáš. Ale tvoje, ty kokot, sa nechytajú. Či s týmto keďže mi kopneš do hlavy, ty Ale ešte kokot. to. Zober mu, ja ti chlopy dole, ne? Upiči. 750 je dobre. Pomeň na kávu. A tak tam neplatíš, že one materiály pičovie, tam platíš, že je to značka. Značka. Značka, ja, no, to máš. Pomeň na kávu, Paťo. Kam?